Ako ste si sadli? Ja ťažšie vzhľadom na môj vek, ja už keď sadám, tak vždycky tak opatrne a vždy si hovorím, no, aby si sa postavil. Takže tak, Silvia je mrštná ešte, lebo je mladučká, takže, ale nie je fajn. Silvia je veľmi kultivované žieňa a perfektná tanečníčka, profesionálka, takže je schopná rozpohybovať takého Pinokia, ako som ja, dreveného, takže uvidíme, neviem si to predstaviť, ako to vyzerá z diaľky, či sa to podobá na ten tanec. Ubezpečujú nás, že snáď aj by to mohli rozpoznať, že aký tanec ide, ale uvidíme. Silvi, aký je Fedor v súkromí? Aký je človek? Ježiš, no tak súkromí to ja zase nemôžem až tak povedať, ja môžem teda hovoriť iba o tých tréningoch. Na tréningoch je veľmi snaživý a vlastne by som povedala taký cieľavedomý, keď nevie, tak ide. Ale to je asi tak všetko, no. A aký je, keď sa mu nedarí? Nenadávam. Tá povesť, niekde som čítal, pre istotu. Tá povesť, že vraj škaredo rozpráva, nie je pravda. No, není, naozaj není. Že? Hryziem si do jazyka. Je pravda, povedal som do keľu. Ale za to som sa hneď ospravedlnil. Takže ja predpokladám, že si na tréningu užijete dosť veľa srandy. Ale hej, tak v norme, jasné. Áno, však my zase tak nezvykneme trénovať dlhšie ako hodinu a pol. My tak nejako sporíme tým časom, na rozdiel od našich kolegov, ktorí trénujú, niektorí tam, že vrajú až 12 hodín v kuse, jedni trénovali, nehali si dvakrát doniesť pizzu. Takže to mi nie. A my hovoríme vždycky, že my to rozbalíme vždy až v tom live a v tom programe a tam sa vložíme do toho emočne, citovo, tanečne, proste budeme mrštní, krásni, elegantní. Verím teda, že Silvia aspoň a ja sa tak schovám. Je nejaký tanec, na ktorý sa najviac tešíte? Z tých, ktoré vás ešte snáď teda čakajú? Ak by nás ešte okrem týchto dvoch tancov snáď nejaký čakal, tak Silvia hovorí, že výborné je tango. Ona sa osobne teší na tango, lebo však ona bola niekoľkonásobná majsterka sveta, Japonsko jej klačalo pri nohách a tak ďalej, jak som si prečítal v Curriculum Vitae. Takže tango, ale možno, že aj mne je ten španielský poloostrov taký blízky, možno, že sa prekvapím pri tom tanci a zistím, že som možno bol v nejakom živote aj toreador, alebo niečo, alebo bík, ja neviem, uvidíme. Takže latinskoamerické tance, je v tom Fedor viac doma? No nie, viacej doma aj v tých štandardných. Aj keď v tej latine sme už pokročili a o dosť musím povedať, akože oproti tomu, jak to bolo na začiatku. Ale tak. Čo je úplne také, čo mu nejde? Pričom si teda povie to do keľu? Tak to sme ani nič také nemali zatiaľ, že by to bola fakt nejaká kríza. Jasne, tak nejakú Rubikovú kocku sme zatiaľ neriešili v tom tanci, čo by sme nevedeli poskladať. Ale určite v tej latíne mám strach. Budeme musieť historicky tú latínu zase posunúť niekde do doby, kde bola. Teraz je strašne nežná. Ja si myslím, že latína by nemala byť taká nežná, aká momentálne je, taká baroková až. Takže mali by sme to opäť tú latínu vytiahnuť do toho latinského vidieku, kde boli proste tí mačovia boli a boli to drsní chlapí a neboli to takíto ženšteli, tak skúsim to proste ísť do tohto charakteru. No, snad to prejde, uvidíme, lebo na tej nežnosti fakt už nemám. Tie bočky už ma neposlúchajú a neviem robiť iné bokom, iné rukami, ešte aj hlavou a nohami. Ja mám rád, keď je to také synchronné, že teda buď ideme tak, alebo ideme tak. Ale nemôžem ísť nohami tam a telom tam. Môžem, ale tieto izolácie už mi vážne nejdú. Ale to bude robiť Silvia.